tým zápasom mám také pocity, že som veľmi rád za ten stres, lebo bez toho by to nebolo, nebolo by tá motivácia. Každýkrát, keď idem aj na tréning, keď sa mi najviac nechce, tak proste pomyslím si na to automaticky, hneď cítim také kvenie v sebe samému. Čiže nemal som predtým žiadného iného trénera ako Borisa, takže neviem to úplne porovnať, ale myslím, že sme si sadli úplne od začiatku a už pol roka spolu makáme a myslím, že výborný tréner. Dostal zo mňa úplne maximum, čo som ani nečakal, že mám. Teším sa na to, že motivuje aj do tých trénerov a tak aj podávať asi tie výkony, aby som proste tam dal čo najviac. A vidíme sa 24.6. na Titan Fight Night.